máme tu ďalší tému balíček, takže si ideme urobiť haul. No ako prvú vec som si ešte doobjednala tieto blbosti do tej vázy, čo som aj v predchádzajúcom videu ukazovala, lebo sa mi tam ešte zmestí, takže som tu doobjednala ešte asi 8 kusov, či koľko tam je, neviem. No ako druhú vec som si objednala takúto naberačku na cestoviny, ale akože je to fakt obrovské, ja som si myslela, že toto proste bude menšie, ale je to fakt akože veľké, aj keď to tak nevyzerá, ale nevadí. No ďalej som si objednala takéto do kuchynského drezu, proste takéto to sitko, či čo to je, chápete, aby vám tam nešli proste zvyšky jedla a všetko, že proste sa to dá vyhodiť potom. No ako ďalšiu vec som si objednala prosím pekne takéto biele fixky, to je proste na špáry, do vecka, proste do kúpeľne a tak, hej, jak máte kachličky, tak na tie špáry. Neviem, aké to bude, ale chcem to vyskúšať a ja to potrebujem aj do kuchyne, takže uvidíme, stálo to euro 30 tuším, takže... A ako poslednú vec som si objednala takýto poťah na sedačku. Ono je to proste také ako napínacia plachta, že je to proste na guličky. Takéto sivé. Zatiaľ som si objednala iba jeden kus, lebo máme sedačku proste do účka, čiže potrebujem 2 L-ka a toto je vlastne do toho stredu, na tú strednú časť. Takže najskôr iba jednu som si objednala, aby som zistila, že či to pasuje a či to je dobré. A potom doobjednám ešte zvyšne tie dve, lebo akože teraz som tam dávala proste deky, už len kvôli malej, aby proste nebola zašpinená tá sedačka. Ale akože fakt tie deky sa šmýkajú hore dole, hej, to proste posúva, jak tam aj malá skáče aj všetko. Takže fakt ma to nebaví denne 200 krát upravovať, takže som objednala preto toto, lebo proste to tam natiahnem a to by sa tam nemalo proste vôbec posúvať na tom. Takže som zvedavá, uvidíme, aké to bude. No a to bolo vlastne všetko.